20. september. Vitajte pri sledovaní krátkych správ v slovenskom jazyku. Prezident Srbska Aleksandar Vučić sa stretol dnes so špeciálnym predstaviteľom Európskej únie pre dialog medzi Belehradom a Prištinou, Miroslavom Lajčákom, ktorý strávil najprv 3 dni v Prištine a odnes je na dvojdňovej návšteve v Belehrade. Hlavnou témou rozhovorov boli nové udalosti v Kosove a Metohii, kedy autá so srbskými poznávacími značkami majú problémy prejsť cez hranicu do Kosova a Metohie. Špeciálne jednotky kosovskej polície od dnešného rána na hraničných priechodoch Jarine a Brňak začali odoberať poznávacie značky s označením Severného Kosova, pokiaľ vozidlá s poznávacími značkami z centrálneho Srbska budú musieť mať špeciálne označenie a zaplatiť poistenie. Vláda v Prištine predtým o tomto kroku oboznámila srbskú políciu. Prezident Aleksandar Vučić preto zvolal na zajtra mimoriadne zasadnutie Rady pre národnú bezpečnosť, na ktorom sa bude hovoriť o týchto najnovších udalostiach na Kosove. Švajčiarska spoločnosť na výrobu svietidiel a osvetlenia Regent Lighting otvorila dnes továreň v meste Svilajnac za prítomnosti prezidenta Aleksandra Vučića. Hodnota investície je 8 miliónov eur a spočiatku tam bude zamestnaných 130 robotníkov a v prvých 4 rokoch investor je povinný vložiť 4 milióny eur. V rámci príhovoru Vučić povedal, že švajčiarske spoločnosti doteraz v Srbsku zamestnali 12 tisíc ľudí a poukázal na význam duálneho vzdelávania, najmä v oblasti vysokých technológií. Zmluvu o otvorení tejto fabriky podpísali pred rokom predseda obce Svilajnac Predrag Milanovič a riaditeľ spoločnosti Regent Jörg Steimer. Podľa najnovších údajov zo stránky COVID-19 RS, ktorá sa aktualizuje každý deň o 15. hodine, za posledných 24 hodín bolo v celom Srbsku testovaných 20 584 ľudí, z nich 6424 malo pozitívne výsledky. Stará Pazova, za posledné 2 víkendové dni v celej obci evidovaných 79 nových prípadov nakazenia koronavírusom a momentálne je v staropazovskej obci spolu 412 pacientov s touto diagnózou. Dozvedá sa RTV Stará Pazova na základe údajov z Ústavu verejného zdravia Sriemska Mitrovica. Od dnes v COVID-ambulancii opäť pracujú 3 zdravotnícke týmy, 2 do obeda a 1 po obede. Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny sa príkladne stará o Slovákov žijúcich vo Vojvodine a jednou z oblastí, ktorú podporuje, je aj školstvo v snahe zachovať vyučovací slovenský jazyk v základných a stredných školách a motivovať žiakov, aby sa aj naďalej vzdelávali v materinskom jazyku. Jednou z mnohých podporovaných aktivít bola aj dnešná návšteva predstaviteľov Národnostnej rady v Slovenskej základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove, kde prišli s plnými rukami darčekov. Veľmi by som bola prekvapená, pretože nenadala som sa, že baš prídu takí hostia. Na základných školách 17 sa vyučuje po slovensky a Národnostná rada Slovenskej národnostnej menšiny sa rozhodla, že vyčlení prostriedky za pomoci Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí a poteší všetkých piatákov, ktorí sa vzdelávajú v slovenskom jazyku na našich základných školách. Je to taký balíček, kde sú školské pomôcky, zošity, linonáre, kružidla a veríme, že im to bude slúžiť a že počas školenia to využijú. Žiaci sa počas školského roka určite tešia na víkend, keď majú 2 voľné dni, no inak to bolo v sobotu 18. septembra, kedy v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove už o 9. hodine ráno bola škola plná smiechu a hovoru žiakov. Medzi žiakmi sme zastihli aj riaditeľa základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, ktorého sme sa opýtali, prečo deti do školy vstávali aj v sobotu ráno. Pracovné soboty sú plánované ministerstvom, vlastne školským kalendárom, ktorý predpísalo ministerstvo osvety Srbska. Každý rok máme pracovné soboty a oni sú tu, aby žiaci mali aj nejaké iné mimoškolské, mimo vyučovacie aktivity. Keďže v škole vyše 300 žiakov boli rozdelení do niekoľkých skupín, mladší žiaci navštívili rodný dom národného hrdinu Janka Čmelíka, kde im Mili Vojkovačevič z turistickej organizácie Stará Pazova všetko ukázal a porozprával žiakom zaujímavé podrobnosti. Super, no. Pekne sa mi páči. Šťastne som, že môžem vidieť, ako bolo trochu drouke, keď nie tentokrát 2004 rok aj tak. A čo sa ti najviac páčilo z toho, čo si videl?
tie bomby. Starší žiaci ostali na školskom dvore, kde mali viaceré športové a výtvarné aktivity. Tu hráme športy, napríklad ako futbal, volejbal, košíkovú. A máš rád výtvarnú výchovu, lebo vidím, že sa tu aj maľuje. Nechcel si radšej maľovať na miesto športu? Chcel som, ale nie, nemaľoval som. Veľmi mi je milo, že môžem tu byť s kamarátmi a maľovať stenu. A nevadí ti, že si sa aj zašpinila? Nie. Čo zvyčajne robíš v sobotu do obeda, keď sa nechodí do školy? Zvyčajne spím, čítam, hrávam sa so svojím domácim miláčikom a podobne. Pokúsime sa urobiť nejakú ulicu, znamená to bude mural, kde bude stará architektúra, vojvodinská, aby sa to podobalo aj nejaké pazovské domy a tak. Znamená, budeme mať prvej časti, bude akože mestský dom, ktorý je na šírku, mnoho oknov a chod cez stred budovy. A potom budú také sedliacké domy, ktoré sú, ako to hovorí, na brázdu, podĺžky. A potom ešte budeme vidieť, ako sa nám podarí, čo ešte urobíme. Pracovná sobota v tomto školskom roku bude ešte jedna, a to v priebehu mája, avšak plány v školskom kalendári sa môžu zmeniť, závisí to od epidemiologickej situácie. Kinosála, v ktorej sa premietajú filmy v Novej Pazove, má úplne nový vzhľad, a to vďaka renovácii. Obnovená bola aj predsieň, galéria, kancelárie, šatňa a toalety. Vymenené boli všetky vodovodné potrubia a kompletná elektro- a vodoinštalácia. Obnovu za skoro 3 milióny dinárov financovalo Stredisko kultúry Stará Pazova, obec Stará Pazova a miestne spoločenstvo Nová Pazova. Volejbalistkám jednoty zo Starej Pazovy sa nepodarilo prebojovať sa na pohár vyzývačov 2021. Turecký tým Aydın BBSK včera v Kuşadası zvíťazil nad jednotou po 72 minútach hry s výsledkom 3-0 po setoch 25-19, 25-17 a 25-15. V druhom kole Arkus ligy v sobotu hádzanárky Mladosti v telocvični základnej školy v Novej Pazove prehrali s družstvom RTB Bora s výsledkom 25-29. Pripomíname, že v predošlom kole hádzanárky Mladosti zvíťazili nad hráčkami z Niša. Momentálne sa Novopazovčanky nachádzajú v strede tabuľky a najbližší zápas odohrajú proti hádzanárkam z Vrbasu. V šiestom kole srbskej futbalovej ligy skupina Vojvodina Radničky zo Zrenjaninu prehral nad Fenixom 1995 zo Starej Pazovy 0-1. Futbalisti staropazovskej jednoty zdolali mužstvo Hajduk 1912 s výsledkom 5-2 a Borac zo Šajkáša vyhral nad Omladincom z Nových Bánoviec 1-0. V šiestom kole Vojvodinskej ligy skupina Juh zápas medzi Radničkým z Novej Pazovy a Novým Sadom 1921 skončil remízou 1-1. Futbalisti Hajduka z Divoša jednoznačne vyhrali nad Dunajom zo Starých Bánoviec 5-0 a Šíďania z klubu Radničky prehrali s Podunavcom z Belegiša 0-1. Napokon šieste kolo srbskej ligy Jadran z Golubiniec zvíťazil nad Sremcom z Deča 2-1 a futbalisti Borca z Klenku vyhrali 5-2 nad Sremcom z Vojky. V utorok krajšie počasie ako dnes bude polooblačno s väčšou prevahou slnečných intervalov. Vietor mierny, severozápadný a hodnoty na teplomery v rozmedzi od 11 do 19 stupňov. A ešte meninoví oslávenci, dnes gratulácie patria všetkým Ľuboslavám, zajtra oslavuje Matúš. Na dnes to už bolo zo správ všetko, dovidenia zajtra.